dnes tu máme nové atramentové tlačiarne. Predovšetkým chceme uviesť novú C6380 a C4580, ktorá vlastne prináša nový prvok, a to je Wi-Fi pripojenie pre každého. Každý už doma má bezdrôtovú sieť a vlastne tá bezdrôtová sieť už sa stáva takým štandardom aj u domáceho používateľa. To znamená, že určite ocenia aj domáci používateľe, keď budú môcť pripojiť tlačiareň len z notebooku alebo môžu vlastne pripájať sa cez mobil alebo iných zariadení, nebudú k tomu potrebovať káble. Technológia vlastne používa 5 pikolitrovú kvapku, ale aj 1,3 pikolitrovú kvapku, teda takúto maličkú kvapku. A vlastne vďaka tejto malej kvapke dostávame už aj s 3 atramentami výsledok taký, aký by sme dostali, keď sme predtým používali vlastne 6 atramentov.